súčasťou juhozápadného obchvatu budú aj protihlukové steny. Najstaršia materská škola v meste má pol storočie. Nová kniha Jany Nagajovej. Dobrý večer. Úvodná znielka odštartovala utorkové správy Bardejovskej televízie. Vitajte pri ich sledovaní. Výstavba juhozápadného obchvatu Bardejova sa dostáva do svojej záverečnej fázy. Jeho súčasťou však nebudú iba mostné objekty, ale aj protihlukové steny o celkovej dĺžke takmer 1,5 kilometra. A práve protihlukové steny a ich budúci vzhľad boli predmetom dnešného rokovania na mestskom úrade. Prednosta Bardejovského mestského úradu Juraj Popiak dnes spolu so zástupcom spoločnosti Investičná výstavba a správa ciest Košice Romanom Šplíchalom hovorili o tom, kde by mali protihlukové steny stáť a ako by mohli a mali vyzerať. Sú proste také tri úseky. Jeden úsek je nad sídliskom Družba, nad sídliskom Obrancov Mieru a potom napojenie kruhovej križovatky na ulicu Krátky rad. Tu ešte chcem podotknúť, že riešime aj zároveň jeden teda takýto technický a problém z hľadiska životného prostredia, to je otázka svetelného smogu, ku ktorému teda sme zatiaľ dospeli k úspešnému riešeniu. Takže tie spomínané tri miesta, kde budú tie návrhy realizované. Stavba nám pomaličky finišuje a smeruje do nejakého záveru, a okrem toho, že tá stavba má slúžiť svojmu účelu a má pomôcť vlastne zvýšiť bezpečnosť a plynulosť dopravy a znížiť negatívne účinky dopravy na území mesta Bardejov, je aj akousi dominantou a v podstate mala by mať aj takú nejakú výslednú estetickú pohľadovú stránku, ktorá okrem tej užitkovej bude mať aj nejakú tú vizuálnu stránku, ktorá má tých vodičov trošku aj možno nabudiť na to, kde sa nachádzajú a akým mestom prechádzajú. My sme si prešli vlastne tie nejaké témy s zástupcami mesta s tým, že malo by to byť práve niečo v takomto duchu, čiže skôr naozaj tie siluetky, ktoré by mali symbolizovať to mesto Bardejov a jeho dominanty, ktoré sa nachádzajú buď naozaj Bardejova, alebo v jeho blízkom okolí. Podľa platného harmonogramu stavebných prác by celý obchvat mal byť dokončený v závere augusta tohto roka. V nedeľu dopoludnia bolo políciou na terase pohostinstva nájdené mŕtve telo dieťaťa. Viac už hovorkyňa krajského riaditeľstva policajného zboru v Prešove, Jana Migaľová. Išlo o telo novorodenca ženského pohlavia. Polícia v prípade vykonáva všetky potrebné procesné úkony. V tomto štádiu vyšetrovania nie je možné k prípadu poskytnúť viac informácií. Bardejovský vyšetrovateľ začal v prípade trestné stíhanie pre trestný čin vraždy novonarodeného dieťaťa matkou. Podľa informácií sociálnej poisťovne maximálna výška dávky v nezamestnanosti za mesiac, ktorý má 31 dní, od začiatku júla tohto roka stúpne o 25,50 eur na 900 eur. Pri 30-dňovom mesiaci najvyššia suma dávky v nezamestnanosti od budúceho mesiaca vzrastie o 24,70 eur na 871 eur. Najvyššia možná dávka v nezamestnanosti sa od júla zvyšuje vzhľadom na zrast priemernej mzdy na Slovensku, ktorá vlani medziročne stúpla o 2,9% na 883 eur. Maximálny denný vymeriavací základ, z ktorého sa vychádza pri určovaní najvyššej možnej dávky, sa totiž počíta z dvojnásobku priemernej mzdy na Slovensku. Maximálny denný vymeriavací základ bude od 1. júla 2016 vo výške 58,06 eur a maximálna denná dávka v nezamestnanosti tvorí polovicu z tejto sumy. Nový maximálny denný vymeriavací základ sa týka len dávok v nezamestnanosti, ktoré sociálna poisťovňa prizná po 30. júni tohto roka. Materská škola Slnečnica na Gorkého ulici slávi v týchto dňoch polstoročie svojej existencie. Pri tejto príležitosti sa v piatok popoludní prezentovala rodičom a hosťom kultúrnym programom. Tak ideme spolu. Raz, dva, tri. A zatlieskajme poriadne.
Oslavy najstaršej škôlky v Bardejove si nenechali újsť rodičia, bývalí predškoláci a ani predstavitelia mesta. Ešte pred začatím samotného programu v podaní detí primátor Boris Hanuščak spolu s vedúcim oddelenia školstva a telesnej kultúry René Semanišinom spoločne odovzdali do rúk riaditeľky pamätnú listinu mesta. Je to veľké morálne ocenenie. Myslím si, že po toľkých odpracovaných rokov celého kolektívu je to poďakovanie za prácu, ktorá je veľmi ťažká, náročná, pretože deti sú naša budúcnosť, deti to sme my. Proste ja si myslím, že naozaj je to veľké poďakovanie všetkým zúčastneným na tejto práci. Po slávnostných príhovoroch a poďakovaniach bývalým riaditeľkám materskej školy nasledoval samotný program. Deti pod vedením svojich učiteliek predviedli niekoľko vystúpení. Je to dvojmesačné úsilie našich detí, ktorí svedomite ako včielky na tento dnešný deň čakali. Zásluhovní je tento dnešný deň oslavovaný. Deti veľmi pekne vystupovali, mali z toho radosť nielen deti, ale aj my rodičia sme sa tešili, aké máme šikovné, nadané a úžasné deti a aké sú aj šikovné pani učiteľky, že s nimi dokázali takýto pekný program pripraviť. Táto škôlka je moja srdcová záležitosť, pretože do tejto materskej školy ma vlastne viedli kroky už niekoľkokrát, a to v roku 1966, keď túto materskú školu otvárali a bola som tu ako predškoláčka, potom ako študentka a nakoniec som tu ako pani učiteľka. Deti sú pre mňa všetkým, sú moja radosť, moja hnacia sila. Proste to, čo všetko človek v živote potrebuje. Do ďalších 50 rokov želám materskej škole všetko len to najlepšie. Predovšetkým veľa, ale veľa detí. Aby detský žávot, krík, smiech, radosť sa šíril naďalej do celého okolia, kde materská škola pôsobí. Dnes dopoludnia sa na Radničnom námestí stretli škôlkári z 11 materských škôl v okrese, aby spoločne oslávili svoj deň. V sprievode rozprávkových postavičiek roztancovali aj dospelých. Keďže existujú rôzne dni otca, dni matky, dni rodiny a neviem čo, tak sme si povedali spoločnosti pre predškolskú výchovu, že zorganizujeme niečo alebo vymyslíme nejaký deň škôlkárov, keďže ono to ešte v nejakej histórii ani nebolo zaznamenané, ani neviem o tom, že by takýto deň existoval. Takže sme si stanovili 14. jún. Svoj deň prišlo na námestie osláviť takmer 300 žiakov materských škôl, ktorí sa zabávali v rytme tanečných hitov. Samotný program mala pod palcom profesionálna agentúra z Košíc. Tanečná zábava s maskotmi, hlavne aby tam bola radosť a aktivita detí. Pekný bol, iba všetky vozečky sa ňou poznám. Hej, všetky pozorom na DVDčku. Mne sa páčil Olaf a Elsa. Tom a Jelly. Myslím si, že je to taká pekná zábava pre deti. Šikovné ruky, nožičky šikovné, mudré hlavy, obratné jazyčky a kopu iných vecí. Veľké ďakujem pani učiteľkám. Ahoj! Oživiť radničné námestie prostredníctvom tradície trhov, ktorých výsada pretrváva z historického hľadiska už niekoľko storočí. S touto myšlienkou prichádza komunitná nadácia Bardejov, ktorá ponúka regionálnym producentom či umelcom možnosť predaja a prezentácie svojich výrobkov na tzv. Komunitných trhoch. Tie sa uskutočnili uplynulú sobotu už po druhý krát a keďže májovej premiére neprijalo počasie, do širšieho povedomia sa dostali práve minulý víkend. Niekoľko predajných stánkov ponúka pestrý výber výrobkov, od sezónnych potravín až po ručné výtvory šikovných miestnych ľudí. Nechýbajú spoločenské hry či kreatívny kútik pre detí i dospelých. Vytvárame platformu pre prezentáciu svojich výrobkov, ale aj služieb malých farmárov, drobných remeselníkov, ale aj umelcov, ktorí takto navzájom sa spoznávajú a zároveň samozrejme sú k dispozícii pre zákazníkov, aby im mohli ponúknuť svoje produkty a služby. Vyrábame orechový olej a potom aj iné produkty z orechov. Múka tam je, natierku sme mali a už nie je. Taká natieročka? Výborná. Staré svetre popárem a zrobím. A sú plnené niektoré s molitanom a niektoré s tou, čo sa dáva do vankúšu, také protialergické vlákno. Dá sa aj prať. No a ako si pritom oddychnem, tak keby som dala život
tej hračke, keď ju zošijem, dám oči, nos, ústa, také. Na komunitných trhoch sa po prvý raz na Slovensku prezentoval i mladý remeselník z Poľska, ktorý býva v pohraničí a tvorí pod pseudonymom Zahrada. Pri výbere svojho umeleckého alterega sa inšpiroval filmom s rovnomenným názvom od nášho režiséra Martina Šulíka. Robím veci i dekoratívne, i užitkové. Tvorím veci dekoratívne i užitkové. Dnes tu prezentujem hodiny z dreva a tiež fotky, ktoré pokrývam voskom, aby to vyzeralo pekne a atypicky. Pokrývam je zawsze woskiem, żeby to jakoś tak ładnie wyglądało, bardziej nietypowo. Siedzę sobie tam, dłubię i jest okej. Cieszę się, że jestem na Slovensku. Záujem o kvalitné domáce výrobky medzi Slovákmi neustále stúpa. Komunitné trhy preto veria, že si nájdu čoraz viac priaznivcov a kupujúcich. Uskutočnia sa vždy v druhú sobotu v mesiaci a potrvajú až do októbra. Bardejovská poetka Jana Nagajová je milovníkom poézie dostatočne známa svojou neopakovateľnou tvorbou prózy i poézie. Pieseň v snehu, A ja som kvapka, O bielých fialkách, Húhuluja, či rozprávky a príbehy nie len pre dorodku, to je len časť tvorby, ktorou Jana Nagajová obohatila knižný trh. Tou na teraz poslednou knihou, desiatou, ktorú vydala je dievčatko z paličkovanej čipky. Jana Nagajová sa dlhé roky venovala ľuďom s rôznym druhom postihnutia a príbeh dievčatka z paličkovanej čipky, teda príbeh matky s dievčatkom s vysokofunkčným autizmom, nosila v srdci niekoľko rokov. Sú mojimi priateľkami a tú dcerku som ja vlastne od narodenia sledovala až doteraz. A ona začala robiť paličkované čipky. Že je veľmi obdarovaná, je inteligentná. Tá paličkovaná čipka, ako zdôraznila Jana Nagajová, je pre ňu odrazom toho, čo dievčatko z knižky nesie navyše vo svojom živote a sprevádzajú isté tajomstvo. Touto knihou, z ktorej sála pokoj a harmónia, chce autorka osloviť nielen rodičov. Aj kohokoľvek, pretože je veľmi dôležité nájsť si cestu k týmto ľuďom, objaviť ich silnejšie stránky a na tom stavať. Aj toto dievčatko, tie jej práce sú také obdivuhodné, že je treba, aby to ľudia videli a aby aj tí rodičia dostali takú nádej, že aj ich dieťa môže niečo dokázať a môže, a že je vzácne. Tá kniha vyjadruje náš vlastne taký spoločný boj s týmto postihnutím. Keď je dieťa nie úplne ako by sme si predstavovali, tak netreba zúfať, pretože tým sa vlastne formuje človek. Stretnutie s autorkou Janou Nagajovou bolo obohatené i krátkym prierezom jej tvorby a spríjemnené vystúpením detí z cirkevnej základnej umeleckej školy svätého Egídia. Knihu Čipkovanými kvietkami vyprevadili do sveta jej hlavné hrdinky a riaditeľka okresnej knižnice. Ja prajem, aby sa táto knižka dobre čítala, aby sa predávala, aby zdobila knižnice a nech sa jej darí. A pani autorke samozrejme, aby ešte veľa krásnych kníh napísala. Útla knižvočka, bohatá svojim obsahom, je ilustrovaná čipkami, ktoré vytvorila hlavná hrdinka knihy Ľubka a jej veľkým želaním je... Nech niekoho poteší táto kniha. Téma vojnových udalostí bola obsahom historickej súťaže Medzníky druhej svetovej vojny, ktorá sa uplynulý týždeň uskutočnila v Bardejovskom senior centre. Do súťaže sa zapojili štvorčlenné družstva deviatakov zo šiestich základných škôl v okrese. Súťažné dopoludnie sa začalo priblížením smutnej štatistiky druhej svetovej vojny, ktorá sa dotkla 61 štátov. Bojovalo sa v nej na ploche viac ako 22,5 milióna kilometrov štvorcových, zmobilizovalo sa 110 miliónov vojakov. Na bojiskách a v zázemí pod troskami domov i v plynových komorách, zákopoch i v rozstrieľaných tankoch zahynulo najmenej 55 miliónov ľudí a ďalších 35 miliónov bolo trvalo zmrzlo. Začených. Tieto obete varujú, preto spomienky na tragické udalosti druhej svetovej vojny nesmú vyblednúť ani po 71 rokoch.
Okresné kolo celoslovenskej súťaže medzníky druhej svetovej vojny zorganizovali oblastný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a Mestský úrad Bardejové, oddelenie školstva a telesnej kultúry. Súťaž pozostávala z troch súťažných okruhov. Druhá svetová vojna v Európe a vo svete, Slovensko počas druhej svetovej vojny a SNP a tretí okruh SNP a Karpatsko-Duklianská operácia. Víťazstvo si odnášalo štvorčlenné družstvo zo základnej školy s materskou školou pod Vimbargom. Na druhom mieste sa umiestnili žiaci zo základnej školy na Komenského ulici a na treťom deviataci zo základnej školy na Volkerovej. Víťazné družstvá boli odmenené vecnými cenami a diplomami, ktoré venovali hlavní organizátori súťaže. Okrem toho boli ocenení aj dvaja najlepší jednotlivci, Michal Čopák zo základnej školy s materskou školou pod Vimbargom a Petra Palubová zo základnej školy na Komenského. Navyše všetci súťažiaci boli odmenení symbolickými cenami, ktoré spolu s občerstvením pre všetkých účastníkov historickej súťaže venoval primátor mesta Boris Hanuščák. Milovníci umeleckej fotografie si opäť môžu prísť na svoje. V sobotu sa vo výstavných priestoroch oddelenia kultúry Mestského úradu na Radničnom námestí uskutočnila vernisáž už tretieho ročníka medzinárodného fotosalónu Spring Bardaf 2016. Fotoklub Bardaf patrí medzi najagilnejšie záujmové združenia v Bardejove a zorganizovanie takejto výstavy s medzinárodnou účasťou len potvrdzuje fakt, že aj medzi najrenomovanejšie. Samotnú výstavu sa podľa slov člena poroty Ferdinanda Ažlinského podarilo zrealizovať v rekordne krátkom čase a bola to veru ťažká úloha. Do súťaže bolo prihlásených do vedna 3030 fotografií od 309 autorov z 51 krajín sveta. Už len prezrieť takéto množstvo snímkov si vyžadovalo sizyfovskú robotu. Na vernisáži bolo napokon prezentovaných 140 najlepších fotografií s rôznym zameraním. Akty, krajinky, momentky zo života, folklóra, ľudové tradície či šport. A nechýba ani reportážna fotografia. Nájdete tu zábery farebné i čierno-biele, štylizované i autentické. Organizátori počas vernisáže ocenili aj najlepšie práce tých autorov, ktorí boli v sobotu vo výstavnej sieni prítomní. Medzi nimi aj Vladimíra Savčinského, ktorý si prevzal zlatú medailu FIAP, čo je Medzinárodná asociácia umeleckej fotografie. Cenou primátora Bardejova bol ocenený Martin Sprušanský z Liptovského Mikuláša, za ktorého cenu prevzal jeho fotografický kolega, keďže Martin bol na ceste na Island. Nádherné fotografie tretieho ročníka Medzinárodného fotosalónu Bardaf si môžete vo výstavnej sieni oddelenia kultúry na Radničnom námestí pozrieť do polovice júla. Z dnešných správ je to všetko. K ďalším témam, ako bolo napríklad i dnešné oceňovanie darcov krvi pri príležitosti Svetového dňa darcov krvi, sa vrátime v piatkových správach. Pred nami sú už len sekundy bez komentára i aktuálne športové správy. V ponuke nášho vysielania počas nadchádzajúcich dní je napríklad i cestovateľská streda a relácia KAM, s ktorou o 18.30 zavítame do obcí Rýchvald a Kríže. Vo štvrtok 16. júna o 18.30 si povieme viac o pripravovaných kultúrnych aktivitách v našom meste. Prežite ešte pekný večer. Dovidenia.